Čaute, čaute, takže sa už aj vidíme. Toto na chvíľku vypnem. Olavko, ahoj, máš pekné nohy, díky. No, dneska čo by som chcel ukázať, tak si dáme, nezlomil som si prsty, dáme si Dragana, ale takto by som to rád, že sa to podarí, na zelené eske, tak som si rozmyslel, že čo by bolo také zaujímavé, čo to ešte mám dennú, a dobre, ešte som vlastne nedoklikol tieto. Á, sféra, tak predsa len padajú, som si myslel, že už aj nepadajú. Dobre, mám tam dneska akože nejaké veci už aj pozbierané a tak, ale to sa mi nepodarilo ani jedna vec s dvoma zlatými, čo je veľká škoda, lebo som Dragana cca 200 krát už. Prvýkrát vidím solo, premiéra, a rovno idem na zelené skúsiť. Stačilo, Dragane. Už je to tu. Hnev tieňa, dva uniky, no, zaujímavé. Hnev tieňa a rukavice. Rukavice mi je v podstate ukradnuté, aké budú. Tie vôbec neriešim, keďže nosím iba prsteň spolu... Takže keďže riešim iba prílbu, jak to riešim, prílba prsteň, topánky, jasné, zabudol. A ešte máme tu na pavučika, pavučika tiež tam nabehneme, ukážeme čo ako, tak tiež na zelené sa pokusím. Ja myslím, že prechody tými mafami sú oveľa ťažšie, ako zvykli byť, a momentálne by som to povedal, že tento dragán je najľahší v histórii dragánov. Je škoda, že z neho nepadajú drakeny ako niekedy. Niekedy padalo aspoň po 20-25 a tak ďalej. Predtým ešte dokonca padalo až po stovkách niekedy. To som bohužiaľ sa nezúčastnil. Ešte to ešte bolo v dobách, keď som len začínal. Ale takí tí lepší farmári tam vedeli nafarmiť na 10 000 dokonca. Hovorím, niektorí, čo som počul, tak dokázali až skoro 100 000 drakenov robiť za celý event. Klobúk dolu. Ja sa to netýkalo. Ďalšie, čo sa ma ľudia pýtate často, tak to je, odkiaľ mám toľko vedomostí, momentálne mám skoro 61. level. Máš celkom pekné nohy a ja chcem také. Zaujímavé hlášky.
si vysvetlím draka. Ináč, hovorím, skôr umrem tu na tejto mape. Ako keby som u bossa umrel, to nechápem. A hlavne ešte pri týchto škorpiónoch, čo ja najviac neznášam tú potvorku. Ako nie v reále, ale v tejto hre proste je to strašne silný... Strašne silná príšerka, ktorá jednoducho vás omračí s rozbitím armoru a ostatné vás zabijú príšery, alebo prípadne som 3-4 škorpióni, ktorí vás jednoducho prestunujú a zabijú vás. Dobre. Nechám sa zmraziť a ešte k tomu, keď to je minibusík. Normálne sa deje to, že odpalujem cooldowny dosť často aj bežným prechodom cez mapy. Jednoducho na tých minibusíkov to treba teraz. Bohužiaľ, takto je hra postavená, ale ako mi sa to páči, páči sa mi, že je ťažšia mapa, páči sa mi, že je ťažšia hra. Čo mi vadí, že sú bossovia oveľa jednoduchší na konci, alebo na konci map, ale aj celkovo bossovia. Dokonca na Inferno 2 dokážem bossa zabiť na odpálenie zástavy a koži. Možno ďalšie videá ukážem, momentálne sa mi do toho nechce púšťať, keďže behám Dragana, ale na Inferno 2 úplne easyčko, Inferno 3 nie je o nič ako náročnejšia. Dobre, vrátime sa k tým vedomostiam. Tie vedomosti chcem povedať len toľko, že hodne sa dobre farmia vedomosti na portovaní bossov, keď máte akože kvalitnejšiu partu, rýchlo to tam točíte, tak robíte hodne veľa vedomostí, keďže niekedy z tých bossov padnú aj 4 kopky vedomostí. To je jedna vec. A druhá vec, čo ešte sa oplatí, neviem, či niekto ešte z vás má, ale to sú tieto cesty na cirkus. Keď tam chodím tam na bolestivú obťažnosť, je to asi také najekonomickejšie, čo sa týka aj drakenov, aj drakeny na farmite. A taktiež aj tie vedomosti spravíte hodne dobré. Ideálne, keď ešte samozrejme nejaká väčšia skupinka, kde vám to jedno otvára, ďalší to zabíja a zároveň robíte aj skupinové vedomosti. Kamalovi odpíšem neskôr, čo tu nám píšeš, mám pekné nohy. Dáme to opäť na zelené, asi tak to vidím. Toto je už trošku zaujímavejší bossík, keďže ten jed tu nabere celkom slušný damage. Ale idú trošku do neho asi väčšie čísla, sa mi zdá. Ja to normálne nechápem. Kdežto na Draganovi, keď som bol... Ach, to sa aj nemusel vyhnúť, ale... Keď som na Draganovi bol... Tak tam udávam napríklad na redke nejakých 250 tisíc. Kdežto na fialke tuna dokážem dať bez problémov 350 tisíc. Takže je to zaujímavé, či je to o tých armoroch, a dokonca ho mračím niekedy, alebo to niečo, aha, neviem, asi zakúzané, čo to tu vyzeralo. Ako musím povedať, že vážne tento dragán a tento pavúčik je momentálne najslabší v histórii všetkých dragánov. A je to, by som povedal, že až trošku trápne. Keďže momentálne si to dokáže úplne každý bez problémov na farmy, čo potrebuje. Nevrajím, že je to zlé, je to proste... Nie je tam dobrý pomer. Proste tie príšerky na mapách, ktorými prechádzate, vás zabijú oveľa viackrát ako ten boss. Tam ste videli, že nemám s tým žiaden problém zabiť tieto príšery. Čiže to už dragán alebo ten pavúk. Ten dragán trošku je ten laser, tam vás dokáže prerezať, ale nejač nič. Tu nabere zase hodne ten jed, tomu jedu sa taktiež treba vyhnúť. No, rukavice tie ma netrápia, neutienia, ale torzo by mohol byť armor zlatý. Nemáme šitné. Dobre, nič, to rozstavíme. To je z mojej strany všetko. Takže ja sa teším na ďalšie videá, zatiaľ sa majte krásne, čauky.